Koník. Koník. To je najmenší koník na svete. No, najmenší koník na svete. Ja som ho chcel len natočiť. Ale neboj sa ho, však to... Čo je? Však podri, on len škrábe sa, vidíš? Svrbí ho niečo. To má ako čert. To není čert. On vyzerá jak čert? Ideme týchto pozrieť. No poď ešte ideme týchto a ideme hentých pozrieť. Týchto. Kde sa daje? To kto očesal? To nie, to, však ona má také vlasy. Môžem sa chytiť. Môžem sa chytiť. Koho? To. Tú lamu? No chyťu, skúsu. Neboj sa, nekopne tá. Ty ho chyť. Prečo ja? Čo papa? To prežúva. Kamene? Žuvačku. Žuvačku. Jaká žuvačku? To sú táči. Jaký? Krkavec. Nie. Ideme ďalej. Nám ide. Somari. Čo mal? Hodím kamienik. Nie, kamen mu neháč. Prečo? Lebo mu ublížiš. Daj mi to. Chcem mu dať. Ma nepokúšal. Môžete dať sem. Sem ešte. No poď. Sem. Košičko dám takové. Poďme ešte. Asi je najedená. Asi bola už na obede. Haló. Vieš? Haló. Haló. Haló, košička. Nevadí, nechce. Prečo? Neviem. Tak paličku. Tak daj paličku. Vieš? Paličku. Haló. Ešte to. Jej. No. Tam ešte dozadu sa prejsť. Haló. Poďme ešte. Vieš? Vieš? Finálna kožička. Mi páči. Prečo to nešte? Netuším. Asi sú najedené. Tak slepkám. Slepke dám. Slepke. No daj slepke. Haló. A ty nechcú one seno, či čo to máš. Idem tuto. No môžeš ísť. Dáva. Umrela asi. Ja neviem, čo je. Umrela. Nie, spí. Čo nejde? Vyčerpaná. Bola na nočnej. Už ide k nám. Do. Oh. Chcem ho tady to kúknúť. No chodu kúknúť. No tak dvihni. No už odišla preč. Ideme tam za ňu. Poď. To začína
Muflon lesný. Kolešný. No a Daniel škvrnitý. Tuto. Kam idú? Kam idú? Kam idú? Kto? To čo je? To je čln, loďka. Čuj? Ty ju nevidíš, vidíš ju? No. No to majú šujkaty. Surikata.